Vážené dámy a páni, nechaj toto je dôkazom toho, že nie je pravda, čo niekto hovorí o Slovensku, že to je nejaká čierna diera. Opäť vidíte konkrétnu prácu za nami, takže odkazujem všetkým tým, ktorí dnes aj kričali ráno, či kedy mali tlačovú konferenciu, tu nebolo nič. A všetci nám povedali, zabudnite na to, že táto nemocnica môže stáť. My sme ju postavili. A staviame tak, ako sme postavili jadrovú elektráreň v Mochovciach, tak ako sme postavili ďalšie obrovské projekty. A ja som na to hrdý, že všetci tí, ktorí sa na tom zúčastňujú, vydávajú maximálne výkony. Vážené dámy a páni, nechaj toto je dôkazom toho, že nie je pravda, čo niekto hovorí o Slovensku, že to je nejaká čierna diera. Máme kvalitné zdravotníctvo. Áno, keď budete chodiť po Slovensku, tak nájdete aj plesnivú stenu a možno nájdete niekde aj nejakú trhlinu a kvapkajúcu vodu. Nájdete určite. Nie sme dokonali. Ale odmietam tvrdenie, že sa máme hanbiť za slovenské zdravotníctvo a za výkon práce našich lekárov a že máme sa hanbiť za výkony našich lekárskych fakult, ktoré pripravujú absolventov do tohto náročného povolania. Samotná nemocnica v Martine, univerzitná, má špičkovú povesť nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Je to určite spojené aj s tým, že tu študuje veľmi veľa ľudí zo zahraničia. A potom, čo táto nová nemocnica naberie plný dých, naberie ľudí, naberie pacientov, tak ešte viacej sa zvýši kvalita slovenského zdravotníctva, ktoré ešte raz, tak ako nikto z nás nie je dokonalý, nie je dokonalé, ale nie je také, ako o ňom sa snaží niekto za každú cenu rozprávať.